Poďme sa dnes spolu pozrieť na mikroslužby v .NET. Zistíme, prečo tento architektonický prístup úplne mení pravidlá hry pri vývoji naozaj robustných a škálovateľných aplikácií. A hlavne, ako na to s nástrojmi, ktoré už možno dávno poznáme. Takže ideme na to. Každý to asi zažil. Aplikácia, ktorá na začiatku vyzerala jednoducho, sa časom zmení na obrovskú neprehľadnú spleť kódu. Zrazu je každá, aj tá najmenšia zmena, obrovským rizikom. Prečo sa to vlastne deje? A hlavne, ako sa z tohto začarovaného kruhu dostať von? No odpoveď sa často skrýva v tzv. Monolitickej architektúre. Viete, je to ako stavať dom z jedného jediného obrovského kusu betónu. Všetko je natvrdo prepojené so všetkým. Ak chcete zmeniť len jedno okno, zrazu musíte sekať do nosnej steny. Každá úprava je potom riskantná a nasadzovanie nových funkcií sa mení na nočnú moru. Našťastie existuje aj iná, oveľa lepšia cesta. A presne tu prichádza na scénu jedno veľmi elegantné riešenie – architektúra mikroslúžieb. Je to v podstate úplne iný spôsob myslenia, ktorý priamo reaguje na všetky problémy monolitov. Čo to teda tie mikroslužby presne sú? Predstavme si to ako rozobrátie tej veľkej komplikovanej aplikácie na súbor malých, úplne samostatných a hlavne nezávislých služieb. Každá takáto služba sa potom stará len o jednu jedinú konkrétnu biznis funkciu. A práve tá nezávislosť, to je to kľúčové slovo. Predstavte si, že každú jednu službu je možné vyvíjať, nasadzovať a škálovať úplne samostatne, bez ohľadu na ostatné. Aktualizácia jednej časti už viac neohrozí celý zvyšok systému. Práve v tom spočíva tá obrovská sila tohto prístupu. Lenže táto nezávislosť nie je len nejaká technická vychytávka. Má to obrovský, priam zásadný vplyv na to, ako fungujú celé vývojové tímy. Poďme sa teda pozrieť na 4 najdôležitejšie benefity, ktoré mikroslužby prinášajú do každodenného života vývojárov. Takže prvou a obrovskou výhodou je modularita. Keď je aplikácia pekne rozdelená na menšie, logické celky, je zrazu oveľa jednoduchšie každú časť pochopiť, udržiavať a samozrejme aj testovať. Je to vlastne koniec neprehľadnému a zamotanému kódu. Ďalšia kľúčová vec je efektívna škálovateľnosť. Namiesto toho, aby sme museli škálovať celú tú obrovskú monolitickú aplikáciu naraz, môžeme jednoducho pridať výkon iba tej jednej konkrétnej službe, ktorá je práve pod najväčšou záťažou. A to samozrejme šetrí zdroje aj peniaze. Tento prístup si navyše dokonale rozumie s agilným vývojom. Rôzne tímy môžu bez problémov pracovať na rôznych službách v tom istom čase, bez toho, aby si, ako sa hovorí, liezli do kapusty. A výsledok? Oveľa rýchlejšie dodávanie nových funkcií a o mnoho vyššia produktivita. A čo sa stane, keď niečo zlyhá? No, v monolite môže chyba v jednej maličkosti položiť na lopatky celý systém. Pri mikroslužbách je však zlyhanie pekne izolované. Ak jedna služba prestane fungovať, ostatné môžu pokojne bežať ďalej. To robí celú aplikáciu neporovnateľne odolnejšou a stabilnejšou. Dobre, teória znie super, ale ako to celé vyzerá v praxi? Poďme sa teraz pozrieť, aké výkonné nástroje nám na tvorbu mikroslužieb ponúka priamo samotný ekosystém .NET. Ako sa vlastne tieto oddelené služby medzi sebou rozprávajú? V .NET máme v zásade dve hlavné možnosti. Klasické REST API cez ASP.NET Core je super flexibilné a skvelé pre komunikáciu smerom von. No pre internú, bleskovo rýchlu komunikáciu medzi službami je tu gRPC, to beží nad moderným HTTP 2 a je navrhnuté pre absolútne maximálny výkon. Takže voľba je jednoduchá, buď flexibilita alebo čistá rýchlosť. A ako toto všetko dostaneme do prevádzky? Moderný postup vyzerá asi takto. Najprv každú službu zabalíme pomocou Dockeru do samostatného kontajnera. To je vlastne taký balíček, kde je všetko, čo služba potrebuje na beh. Potom nastupuje Kubernetes, taký dirigent celého orchestra. Ten sa stará o to, aby sa kontajnery správne spúšťali, škálovali a komunikovali. A platformy ako Azure Kubernetes Service, čiže AKS, nám potom umožňujú spravovať tohto dirigenta v cloude bez nejakej veľkej námahy. Keď už máme desiatky služieb, ako jedna nájde tú druhú? Je jasné, že potrebujú niečo ako telefónny zoznam. A presne na to slúžia nástroje pre Service Discovery, napríklad Konzul. Služby sa do ní jednoducho zaregistrujú a ostatné si v ňom môžu kedykoľvek nájsť ich aktuálnu adresu.
Pre nás, .NET vývojárov, existuje navyše skvelý framework s Tiltou, ktorý túto integráciu výrazne zjednodušuje. A asi to najlepšie na tom všetkom je, aké jednoduché je v skutočnosti začať. Tento jeden jediný príkaz v .NET CLI nám vygeneruje kompletnú šablónu pre novú mikroslužbu. Žiadne zložité nastavovanie, nič. Vďaka tomuto je celý koncept oveľa prístupnejší, než by sa mohlo na prvý pohľad zdať. Fajn, poďme si to teda celé zhrnúť. Čo je ten najdôležitejší záver, ktorý by sme si z toho mali odniesť? Takže ten kľúčový bod je tento. Spojenie architektúry mikroslúžieb s platformou .NET nám dáva do rúk základ pre moderné aplikácie, ktorý je extrémne výkonný, skvele škálovateľný a hlavne odolný. Je to proste výťažná kombinácia na riešenie tých najkomplexnejších softwarových víziev. A na úplný záver jedna malá výzva na zamyslenie. Skúsme sa pozrieť na aplikáciu, na ktorej práve pracujeme, ktorá jej čas je najviac problematická alebo sa najčastejšie mení. Možno práve to je ten ideálny kandidát na prvú mikroslužbu, pretože už len táto myšlienka je prvým krokom k modernejšej a lepšej architektúre.